Čaute ľudia u nového videa. Dneska vás zdravím s mojou ségrou. Čaute. A dnes ideme hrať Brawl Stars. Sorry, že to nebude vidno na veľkej obrazovke, lebo môj telefón to nepodporuje ten mikrofón, ale môžeme si zahrať. Čakajte, invitnem si ju. Moju ségričku. Toto je jej, počkajte, ukážem vám jej účet. Toto je jej účet a celkom má dobrých brawlerov, to musíte uznať. Ale na to, že Brawl Stars moc nehráva, začala to hrať len keď bol Finks nový, možno viete, a vtedy to začalo. A odvtedy to má takto. Ja si možno prepnem na môj kamarátov účet, ale budem hrať zatiaľ na tomto svojom. Takže môžeme začať. No a teraz Oli, ty niečo hovor, bo ja už som sa zakoptal v tom. Akého si mám dať brawlera? Počkaj, kamarát mi volá. Ok, tak ho zruš. Dobre. Tak, vyberiem ti brawlera. Nemám stať Mac, prosím, Mac. Ale s Maginou vieš hrať, tak ti dám Mac a ja si nechám Surge'a. No dobre, tak budeme taká dvojka. Počkaj, dám si normálny skin. A vieš o tom, že Surge a Mac sú normálne kamaráti? Ani náhodou frajeria? Či je normálna, to už zase nie. Vyzerali tak. Počkaj, ktorý skin si mám dať? Tento alebo tento? Ten prvý, ten normálny, klasický Mac. Klasický Mac. Tak Mac. Klasický Mac. No. Poď už. Ale musíš počkať, ja neviem, ak si mám dať ten telefón. To nejako daj. Tak, alebo to nebude vidno ako... To sa nedá. Kamoško. Budem hrať trošku blbo. Tak poď. No poďme na to. Už sa teším. A ja ako prehráme. Hej, tak jasné, keď sa mi nedá hrať. Som tak začal hovoriť, lebo som si dal pod bradu telefón. Aha. Tak rozprávaj tí ľudia, nie ja. A čo mám rozprávať? Neviem. Ja nie. Poďme to. Poďme sa nafarmiť najprv. Ale normálne sa zhováraj, ako keby, že sa so mnou normálne zhováraš, si mi o svojom frajerovi hovorila. Hej. Tak počkaj. Je si. Hádam si dobre. Bolelo. Ja? A prvá prehra? No bohužiaľ. -1. Oli, na koľkatke mám Oliho? Čakaj. Ako ho mám? Pozri, koľko trofí na ňom mám. No, 880. Víš, aké je to veľa? To je skoro max tier. Fakt? Áno. Čo? Koľko je max? Max tier je 1000. Aha. Tak ako si mám dať prčiť ten telefón? Počkaj. Oli, No. ja keď ti dám, že to nad akože tým vešiakom nad skinmi, tam mám 2, kliknem na to a ukazuje mi, že 1226. Čo? No neviem, je to tam dolu. 1226. V oranžovom rámčeku. Dobre, nechápeš. Dobre, nevadí. Oli, chceš si vymeniť účty? Áno. Dobre. No ľudia,
už pokračujeme. Prepol som si účty. Trvalo nám síce dlhú dobu, kým sme si to zmenili. Počkajte, zaostrím obraz vám. Tak. Nebudete asi vidieť, ale možno budete vidieť, keď si to takto dám. No. Takže ideme hrať, ale moja Sigra mi musí dávať obranu. Bo ju zastrelím, ak mi nebude dávať obranu. Prečo? Musí zlá. Ale ty si zlý. Tíško. Tiško, nie ja, ty? Ty si dole palec. Ty ani hrať nevieš. No poď. Hnusná Oliva. Ty jeden. Ty jedna. Ty si jedna, ja som jeden. Aj ty si jedna a ja som jeden. No vidíš, počkaj. Uvidíme, kto vyhrá. Podľa toho. Ale my hráme spolu. To je škoda. Kamu jau? To ja ukáž. No tak ona má hitly. On má tu hitly jak Hitlera. No, vyhrali sme. Hej. Bo som niečo robil, lebo dedo prišiel do izby, tak... Kamo, hrozný Colt. Ale ten Colt je taký hnusný. Ten Colt je taký hnusný. Ja ho neznám všem. A tá fajka riadne uberá. Super. Kam ty kokos? Ty už máš málo. Šamek má totiž. Ečteže. Nechaj ma. Jau. Poďme ma zabiť. Oliver. Tak čo odo mňa chceš? A ja čo potrebujem ultimu? Ultimu. To je jedno. Idem si dať vajíčko, čo som dostal. Ty si slabá. Pane Bože, prečo si ju stvoril? Pane Bože. A Pane Bože, prečo som jej dovolil hrať Bravo? Pane Bože. On bol prvý mŕtvý, nie ja. Mŕtvy? Hej. No, to vravím. Ticho buď. Ten Colt bol silný. Ty buď ticho, ty žrút tajemne. Nedám, to je moje. Ty. Počkaj, ja si pôjdem niečo zobrať. Ty uvidíš. Čo šereš? Lentilky. Prehraj. Vieš o tom, že aj ty prehráš? To mi je jedno. Ty ma vydlžíš, nie mne. -6. -3. Legendary! Kamu Olivia, mne padlo Legendary! Nevyjadrujem sa. Želaj mi niečo dobré. Neželám. Kamu mne padla Melody? Nový brawler? Preboha. Čom, kto mi padol? Kde je? Počkaj. Čo?
battle, uvidíme, kto koho sundá. Ale nemyslím tak. Ja myslím. No poď. Zase mi volá Spojené kráľovstvo. Tak mu zdvihni. Ukradne mi účet. Ty hnusná opica, prečo si to vyplá? Lebo nechcem hrať friendly battle. Poď aspoň 2 kola, 3. Nechám ťa vyhrať. Jedno. No, neviem, či ma práve necháš vyhrať, ale oka. Dám si moje obľúbenky. Paďo! A mám na ňu aj hajku a smrti. Dúfam. Vyhráme spolu? Kde si? No Si vedíte. Poď sem. Idem. Sem poď. Idem sa ti stratiť. Kam si zmizla? Tak ty si, kámo, IQ. Tak ty si IQ. Ja som ťa nehal vyhrať, ty si prehrala. Ale prestaň. Tak počkaj. No daj si také. Gambler. Buď toto, alebo počkaj, teraz ťa sundám. Vypneme si všetkých botov a budeme iba proti sebe? Nie. Tak necháme iba riadok a vypneme spodný riadok? Dobre. No vidíš. No poď. Počkaj. Už všetko mám. Prečo si dám toto? Neviem teda len si dám toto a si dám toto. Neviem, skúsila som, nevedela som, čo som si dala, ale to je jedno. Tak ja som Timovi otvoril Legendary Stardrop a padla mu Melody. Kámo, ja sa ešte teraz divím. Čo? Že Timovi padla Melody, ktorú som mu ja otvoril. Karolko. Ja, ty si zdala túto? Au. Oh shit, oh shit, oh shit, oh shit, oh shit, Prečo ošiť? oh shit, lebo ma tu strieľa takto. Taký skvíkaš. Skvíkaš ma tu strieľa. Tak ja končím, ja mám málo, nie, to si ty, nie, to nie si ty. Prečo? Tak lebo je tu ďalšia rosa. Ale ja mám lepší skin. Ona má normálne, ja mám skin. Ty si kde? Ja! Nie, zdrhám, ja mám... Nie, ty si prehrala. Koľké miesto? Fuck. Srdce. Tak počkaj, dáme si klasické oné. A ja chcem Melody. Tak ja mu otvorím Legendary Stardrop a ja chcem Melody. To asi tvoje šťastie mi dáva. Melody dalo. Idem na svoj účet. Čiže ideme Timovi trošku pomôcť Melody. Neviem. Tak mu poďme Ja mám pomôcť. dve také skiny. Jeden je Fresh Cut brok a druhý je normálny brok. No, Aký to má rozdiel? Ten Fresh Cut má vyššiu debuľu a vyššie vlasy.
Si to len teraz zistila. Hej. No, dobre, poď hrať. Počkaj, neviem, ako si máte brawlera. Takého. A z teba. Nie. Kamu, ty si hrozná. Aspoň, že idú boti proti nám. Tak nič. Ty si taká hrozná, si musela dať silného. Prečo? Veď je silný. Máš na ňu veľa trofí. Jedno. O tomto som vravel. Kitapta. Melodian stick to gande. Oh. Nie, zdrha. Kamu? Tak Melody má 3 ultiny. Počkaj, idem Timovi zavolať, ten dostane zo mňa infarkt. Hej, kto je Timo? Timo je ten, koho mám jeho účet. Áno, ale poznám ho. Nie, Som si kúpila nový skin. ja už ho mám dávno. Počkaj, idem si na svojom účte otvoriť Winstreak. Takže si offline. Počkaj, nelívuj to, lebo som ti teraz povedala, že si idem otvoriť Winstreak. Čo to znamená? Nič. Už natáčam, Olivia, takže... Tak nepadla Melody. Melody, unstick tomato. Prečo mi to zrušila? Takže Olivia nakoniec mi nedvíhala. Tak, čaute ľudia. Poprosím, zanechajte odber, like. Pekný zvyšok dňa.